Na čo ste teda boli pokrstení? Odvtedy, ako prišiel Ján Krstiteľ, aby predzvestoval prvý príchod nášho Pána Ježiša Krista, sa krst stal súčasťou kresťanskej cirkvi. Ján krstil v rieke Jordán na pokánie a jeho posolstvo malo pripraviť srdcia ľudí, aby prijali Ježiša Krista ako Pána. Sám Ježiš sa dal Jánovi pokrstiť a on je našim príkladom. Mnohí, ktorí dnes vyznávajú Ježiša Krista ako Spasiteľa a Pána, boli pokrstení vo svojich cirkvách v tituli Otca, Syna a Ducha Svätého na základe slova Božieho z Matúša 28:19. A tak idte, čiňte učeníkmi všetky národy, krstiac ich vo meno Otca i Syna i Svätého Ducha. Tí istí ľudia, ktorí uznávajú, že každé slovo Božie je pravda, zapierajú alebo dávajú nabok skutky apoštolské 2:38. A Peter im povedal, čiňte pokánie a nech sa pokrsti jeden každý z vás na meno Ježiša Krista na odpustenie svojich hriechov a dostanete dar Svätého Ducha. Je to preto, že učenie ich cirkvi, ktorá nemá zjavenie skutkov 2:38, považuje slova Petra za druhoradé ku tomu, čo povedal náš Pán. Ježiš sám povedal v Matúšovi 4:4. Človek nebude žiť na samom chlebe, ale na každom slove, ktoré vychádza skrze ústa Božie. A tak povstáva otázka, či slova vypovedané skrze Petra v skutkoch 2:38 protirečia tomu, čo povedal Ježiš v Matúšovi 28:19? Bože slovo si neprotirečí. Jednako, podľa ľudského zrozumenia sa javí, že neomylné slovo Božie má dve protikladné tvrdenia. Prosím, rozváž tieto myšlienky. Musí existovať odpoveď, pretože slovo Božie je pravda. A táto pravda ti musí byť osobne zjavená, ak máš poznať Pána Ježiša Krista a byť poznaný od Neho. Jeho príchod pre jeho cirkev je veľmi blízko. Dôvod, prečo sú úprimní ľudia oklamaní a v niektorých prípadoch popletení, je ten, že zjavenie Božieho slova skrze Ducha Svätého bolo nahradené teológiou organizovaných cirkví. Aké je meno Otca a Syna a Ducha Svätého? Mnohí, ktorí budú počuť tento komentár, už boli pokrstení v nejakej denominačnej cirkvi skrze pofrkanie alebo ponorenie podľa Matúša 28:19 a jednako nepoznajú to meno. Ostatní, ktorí budete uvažovať o vodnom krste, vy máte to meno poznať predtým, ako budete pokrstení. Otec nie je meno, Syn nie je meno, Duch Svätý nie je meno. Či by to nebolo divné podpísať sa na šek v banke slovom otec, syn alebo strýko? Vieš, že takýto šek by bol neplatný. Potom prečo byť pokrstený v tituli otec, syn a Duch Svätý? Možno povieš, Ježiš povedal, aby sme boli takto pokrstení a mne to stačí. To je pravda, že Ježiš dal nariadenie a v 20. verši Matúša 28 potvrdil, že ak toto prikázanie budeme učiť a zachovávať, že on bude stále s nami. Či to nebol ten istý Ježiš, ktorý stretol Pavla na ceste do Damašku vo forme ohnivého stĺpa, alebo ktorý vo forme Ducha Svätého naplňal Petra a ostatných 119 mužov a žien vo vrchnej dvorane v deň letníc? Ježiš tiež povedal v Jánovi 14, 16 až 18. A ja požiadam Otca a dávam iného tešiteľa, aby bol s vami na veky, toho Ducha Pravdy, ktorého svet nemôže prijať, pretože ho nevidí ani ho nezná. Ale vy ho znáte, pretože prebýva u vás a bude vo vás. Neopustím vás, aby ste boli sirotami, prídem k vám. To bol náš Pán Ježiš Kristus, ktorý hovoril cez Petra v skutkoch 2, verše 14 až 36, ktorý vstal z mŕtvych po tom, čo bol ukrižovaný, a tie vypovedané slová priniesli do srdc tých, ktorí ukrižovali Ježiša, usvedčenie a spôsobili, že oni začali kričať, čo máme robiť, mužovia, bratia? Potom v 38. verši skutkov 2 Pán Ježiš stále hovorí cez Petra a povedal, čiňte pokánie a nech sa pokrsti jeden každý z vás na meno Ježiša Krista na odpustenie svojich hriechov a dostanete dar Svätého Ducha. Keď Ježiš povedal v Matúšovi 28:19, aby boli pokrstení vo meno Otca, Syna a Ducha Svätého, on hovoril o pravde zjavenia seba samého a svojho mena, a každé znovuzrodené Duchom Svätým naplnené dieťa Božie bude poznať meno svojho nebeského Otca.
Meno Otca, Syna a Ducha Svätého je Pán Ježiš Kristus. A ten jediný spôsob, ako má byť kresťanský veriaci pokrstený, je vo meno Pána Ježiša Krista. Nie pofrkaním, ale ponorením. Tak, ako bol pokrstený Ježiš, skrze niekoho, kto bol naplnený Duchom Svätým a má toto zjavenie. Ak si bol pokrstený v tituli, potom máš byť znovu pokrstený vo meno Pána Ježiša Krista. Každý kresťan musí byť pokrstený podľa skutkov 2.38. To je Božia vyznačená cesta k prijatiu Ducha Svätého. List Kološanom 3.17 hovorí: A všetko, čokoľvek robíte slovom alebo skutkom, všetko robte v mene Pána Ježiša, ďakujúc Bohu a Otcovi skrze Neho. V skutočnosti krst je slovo vyznania i skutok. V slove Božom nie je narážka na trojicu osôb existencii Božej. Náuka o trojici je v protiklade s písmom a je nesprávna. Ján 4.24 hovorí: Boh je duch a tí, ktorí sa mu modlia, musia sa modliť v duchu a v pravde. Markovi 12.29: Čuj Izraelu, Pán náš Boh je jeden Pán. Takisto list Efežanom 4.5-6: Jeden Pán, jedna viera, jeden krst, jeden Boh a Otec všetkých, ktorý je nad všetkými, skrze všetkých a vo všetkých nás. Náuka o Trojici a krst v tituli Otec, Syn a Duch Svätý je základom prvej denominačnej cirkvi a ďalších organizovaných cirkví a bola prijatá ako cirkevná náuka okolo roku 325 na Nicejskom koncile. Môžeš si to overiť z kníh, ktoré popisujú tento koncil. Zjavenie Ježiša Krista je tou skalou, na ktorej je postavená cirkev, ktorá je telom Kristovým. Jednako, skrze ľudské argumentácie, náuka o trojici osôb a krst v tituli nahradili zjavenie Pána Ježiša Krista a dali vznik denominačnému systému tak, ako je to dnes. Boh je duch, ale má trojakú manifestáciu alebo prejavy. Alebo inak povedané, je zjavený v troch úradoch, ako Otec Stvoriteľ všetkých vecí, ktorý sa zjavil alebo zamanifestoval, prejavil v tele z mesa a krvi, v tele Ježiša, toho Syna, nášho Spasiteľa, a ako Duch Svätý, aby ti dal zjavenie seba samého cez svoje slovo, dokonca i teraz, pri tom, ako toto počúvaš. Boh je duch, ktorý prišiel, aby vykúpil, aby zmieril so sebou samým tých, ktorí boli stratení, tým, že prišiel do tela z mesa a krvi, do tela svojho Syna. Syn ako telo, ktoré bolo narodené z Panny, čo bolo potrebné, aby bol obídený prvotný hriech v záhrade Eden, a tá Panna bola zatienená Duchom Svätým. Či Ježiš, ten Syn, mal dvoch otcov? Náuka o Trojici i náuka o jednote obidve sa mýlia. Slovo Božie odkrýva zjavenie Pána Ježiša Krista a každý kresťan musí vyznať, že Ježiš je Syn Boží. Ježiš, ten Syn, bol telo alebo chrám z mesa a krvi, v ktorom prebýval alebo bol zjavený Otec, Duch. Toto nerobí Ježiša, toho Syna, druhou osobou alebo treťou osobou, ale manifestáciou, prejavom Božím. Ján 1.1-14. To telo z mesa a krvi bolo našou obeťou, že cez túto krv máme smelý prístup do Jeho prítomnosti. A poznáme ho a sme v ňom. 1. Jána 5.20 hovorí: A vieme, že Syn Boží prišiel a dal nám myseľ, aby sme poznali toho pravdivého a sme v tom pravdivom, v Jeho Synovi, Ježišovi Kristovi. To je ten pravdivý Boh a večný život. Biblia jasne hovorí, že Boh sa stal telom a prebýval medzi nami. A Ježiš, ten Syn, povedal v Jánovi 14.7, keď hovoril ku svojim učeníkom: Keby ste boli mňa poznali, boli by ste poznali aj môjho Otca. Ale odteraz ho už znáte, aj ste ho videli. Keď poznali Ježiša, poznali ho? Samozrejme, oni ho poznali, ale oni ho poznali len ako človeka, nemajúc zjavenie Boha Ducha, ktorý sa zjavil v mese a krvi. Ako Ježiš povedal: Keby ste boli mňa poznali, boli by ste poznali aj môjho Otca. A nie len, že by poznali Otca, ale by videli Otca. To je to zjavenie, na ktorom je zbudovaná cirkev, že Boh Duch prišiel v tele z mesa a krvi toho Syna,
A každý znovuzrodený syn alebo dcéra musí mať toto zjavenie, aby boli s Pánom pri jeho príchode. Ján 14:16 až 20 potvrdzuje tú istú pravdu, keď Ježiš hovoril o Tešiteľovi, ktorý bol manifestáciou Božou pre veriacich a vo veriacich, potom, ako telo z mesa a krvi, ten syn prešiel cez Golgotu, aby nás vykúpil. Ten Tešiteľ v tom čase neprišiel, ale Ježiš povedal, že oni ho poznali. Prečo? Pretože Ježiš bol Duch Svätý, Tešiteľ, zjavený v mese a krvi. Ale po Golgote on prišiel ku ním a bol v nich. Účelom tohto krátkeho komentáru nie je pokryť všetko, čo by mohlo byť povedané ohľadne zjavenia Pána Ježiša Krista a jeho mena, ako je uvedené v písmach, ale skôr na to, aby vzbudil tvoju pozornosť ohľadne mylnej náuky o Trojici a krste v trojičné tituly. Aby si tak mohol skúmať slovo Božie a vidieť, že je tomu tak. Boh vo svojom slove zasľúbil, že predtým, ako príde náš Pán Ježiš Kristus pre svoju cirkev, že on pošle proroka v duchu a moci Eliášovej, aby prinavrátil znovuzrodené deti Božie naspäť do slova. A pravda, vypovedaná tu, i ďalšie pravdy, boli potvrdené od Pána v službe Williama Branhama. Nech ti všemohúci Pán Boh dá zjavenie seba samého a svojho mena, Pána Ježiša Krista. Ján 17:3 hovorí: A to je ten večný život, aby znali teba, toho jediného, pravého Boha a toho, ktorého si poslal, Ježiša Krista. Ježiš predtým povedal v Matúšovi 24, verš 44. A preto aj vy buďte hotoví, lebo v tú hodinu, v ktorú sa nenazdáte, príde Syn človeka. A ak si nebol pokrstený kresťanským krstom podľa slova Božieho a chceš byť pripravený na príchod Pána Ježiša Krista, očakávaj v modlitbe na Pána a daj sa pokrstiť podľa skutkov 2:38.